No dobre, a máme tu ešte na záver dvoch Michalov. Ten prvý o tom sa iba tvrdil, že neexistuje, ale my sme tento rok zistili, že existuje. Existuje veľmi výrazne, je hmatateľný a je pripravený na vás a je to sám Michal Koleják. Spím v stane. Nie na zemi, ale na nafukovacej posteli. Chá. Vidím ľudí, ako stavajú stany. Ja nie. Otvorím púzdro, stan vyletí do vzduchu, stojí. Chá. Je mi dobre, lebo spím v dobrom stane. Viem, že sa mi nič nestane. Tretí deň prší, fúka. Môj stan plače a ja tiež. Ostatní mi hovoria chá. Štvrtý a piatý deň už nemám v pláne zobúdzať sa v stane. 6. a 7. deň končím s akýmkoľvek stanom. Viem, že nikdy nebudem ich pánom. Balím stan, končím. Kiež by sa vedel aj sám zbaliť, nie len postaviť. On sa búri, vysmieva sa, končí v koši. Krása.